Tibor Gašpar. Obvinenia a kriminálne kauzy. Tibor Gašpar, bývalý šéf slovenskej polície, sa stal stredobodom viacerých kontroverzných kauz. Kauza Ezechiel 7. V súvislosti s kauzami otvorenými Jánom Kuciakom bolo Tiborovi Gašparovi a ďalším osobám vznesené obvinenie za založenie, zosnovanie a podporovanie zločineckej skupiny, zneužívanie právomoci verejného činiteľa a korupciu. Tieto obvinenia súvisia konkrétne s kauzami Technopol a Váhostav. Spomenuté boli úplatky a pokyny na tajných stretnutiach s Norbertom Böderom a ďalšími, ktoré mali slúžiť na ovplyvňovanie vyšetrovaní. Kauza Očistec. V rámci kauzy Očistec boli Gašparovi a ďalším osobám vznesené obvinenia za zločin založenia, zosnovania a podporovania zločineckej skupiny a korupciu. Táto kauza vyplýva z obvinení, že Gašpar spolu s ďalšími policajnými funkcionármi chodil na tajné stretnutia s oligarchom Norbertom Böderom. Úlohou Gašpara v tejto skupine bolo údajne dosadiť ďalšie osoby na kľúčové pozície a zabezpečiť príjmy skupiny z úplatkov od firiem, ktorým hrozilo stíhanie za daňové delikty. Tieto obvinenia a kauzy podčiarkujú vážnosť obvinení voči Tiborovi Gašparovi a jeho údajnej úlohe v rámci zločineckých skupín a korupčných štruktúr na Slovensku. Momentálne Tibor Gašpar pôsobí ako poslanec za stranu Smer SD a je jednou z hlavných tvári pripravujúcich novelu trestného zákona, ktorá znižuje tresty za korupciu. Novelu pozastavil Ústavný súd.